Ja sa nachádzam na návšteve u Danky Tótovej, ktorá bude vyrábať niečo z týchto priadí, ale ja teda zatiaľ vôbec neviem, o čo pôjde, tak nám to prosím ťa objasni. Vodorozpustný vlízelin. Prosím? Kúzliť. Budeme kúzliť, to znamená, že budeme si vyrábať nejakú taký polotovar alebo polosúrovinu, z ktorej si môžeme dekorovať buď nejakú kabelku, alebo si urobíme nejaký šál. Čiže budeme vyrábať takúto látku. Potrebujeme na to ten vodorozputný vlizarín, on to vyzerá takto, to je taká fólia. Potom určite nejaké zvyšky, nejaké priadzi alebo nejaké klopka, čipky, nejaké zvyšky látok. Tak toto je normálne ekologická záležitosť, recyklácia. Dobre, tak poďme si ukázať ten postup, ja som veľmi zvedavá. Keď chceme napríklad nejaký šál alebo veľký kus, tak zoberieme veľký kus vlizarínu, potrebujeme na to taký sprej na textílie, nasprejujeme a teraz záleží na nás farebnosť. Tak ja som to robila tak, aby to bolo čo najfarebnejšie kvôli efektu. Začneme si ukladať rôzne tie nitky, priadzy a nitky. A na čo nám slúži ten sprej? Aby sme prilepili tú priadzu alebo... Čiže je to lepidlo? Je to lepidlo na textil. Naozaj urýchluje to tú prácu a ten vodorozpustný vlizelín nám to všetko zafixuje. Ale my sme už niečo podobné robili, nie? Plstili sme, ale toto je ešte jednoduchšia technika. A je to na rozdiel od toho plstenia také pevnejšie potom však? Pevnejšie, neviem, či to teda viacej hreje, lebo sú tam aj nejaké tie... Môžeme vyskúšať. Môžeme vyskúšať, ale je to podobná technika. Ako husto treba tie priadze ukladať? Treba vyskúšať, ale keď samozrejme hustejšie dávame, tak máme tú tkaninu, tú štruktúru tej tkaniny, máme hustejšiu. Uh-huh. Keď to máme, na okolo trošku pritlačíme a zase tú druhú stranu zase nasprejujeme. Čiže teraz sme nasprejovali aj tú vrchnú vrstvu. Preložíme, to je veľmi zaujímavé. Ja už asi tuším, čo sa bude diať. Dobre. A je prilepené, lebo keby sme tú priadzu len samotnú, neprešijeme ju, keby sme to len tak niekde poukladali na nejaký papier alebo nejakú látku. Ručne asi nie, ale šiaci stroj a poprešívame, hoci ako, ak nám príde na buď do štvorčekov, alebo do nejakých diagonál, alebo nejakých asymetrických vzorov, to je jedno. Halabala, skrátka, zhrniem to. Výborne. Halabala, presne tak. Máme to prešité. Čiže je toto už to prešité, hej? Tak to na... presne tak. Vidie tie nite, že naozaj je jedno kadiaľ. Je jedno, ale to nite vôbec nebudú vidieť. Keď tu máme ten hotový ten produkt, alebo ten polotovar, tak nie je to vidieť absolútne. Ideme kúzliť? No poďme kúzliť, teda čo? Potrebujeme misku s vodou, alebo teda do umývadla. Áno. V našom prípade miska s vodou. V našom prípade miska s vodou. Máme poprešívanú tú tkaninu. Poď kúzliť, vyskúšať. Toto mám iba tak kúzliť. Dať? Presne tak. A uvidíš ten model. Celé, hej? Celé ponoriť. A ostane nám v podstate len taká látka, alebo teda polotovar. Prsty mi ostanú, hej? Prsty ti ostanú, áno, nerozpustia sa. To začína mať takú zvláštnu konzistenciu. Keď to vysušíme, alebo trošku preperieme nejakom šetrnom pracom prostriedku. To asi v ruke lepšie. V rukách lepšie. To zmizlo. Áno. To tam nie je. Nie je. To je výborné. A tak to máme spravenú. Máme polotor, máme látku. A s tou látkou už potom môžeme robiť čokoľvek. Tu nasi ňou vyzdobila tašku. Môžeme si vyrobiť aj kabelku, môžeme si urobiť, hovoríme, nejaké manžety alebo límček na nejaké trička alebo pulover. Môžeme urobiť čál, môžeme urobiť nejaké iné taštičky, vrecuška, čokoľvek. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tento čarovný nápad, veľmi sa mi to páčilo. A som veľmi rada, že si opäť pre našich divákov vymyslela niečo nové.